Takže ahojte, prajem vám krásny deň. Mám tu opäť nachystanú kávičku, mám takú svoju pohodičku a keď som v pohode, tak vtedy ma najlepšie a najviac napadajú nejaké veci. Pýtali sa ma mnohí, že či, alebo sa s tým aj stretávam, že či verím v niečo viac. Ja sa netajím tým, že ja verím v Boha. Ja verím v Boha. Pre mňa osobne to není vesmír, ani neviem. Pre mňa to vesmír, slovo vesmír znie veľmi neosobne, ale úplne rešpektujem, keď to takto niekto hovorí, pretože každý má inú skúsenosť s tým nadprirodzeným a ja si myslím, že je to vždy o osobných skúsenostiach daného človeka, čo si kto zažije. A každý vychádza len zo seba a ako ja nemôžem nikoho odsudzovať, veď ja sama som bola v období, kedy som nie, že v Boha neverila tým, že som bola vychovávaná vo viere, ale mala som voči nemu neskutočnú zlosť. Nepoznala som ho osobne a nie, že teraz by som všetko o ňom poznala, ale tak. Boh je skrátka láska, ale tak by som to skôr povedala, že nemala som s ním vzťah. Tak toto bude správne pomenovanie toho, čo som tým chcela povedať. No a pre mňa je teda Boh osobný a tým, že som ho zakúsila osobne, preto ho tak volám. Preto ja osobne ani nemám rada, keď ľudia Boha škatulkujú a sama som sa považujem za ja sa volám, že free soul, nerada si Boha ohraničujem a neprehlasujem sa za niekoho, kto má patent na pravdu. Ale tým, že som ho zažila osobne a zažívam ho osobne aj vo svojom živote a ja mám toho plný denník aj takých mini zázrakov, ktoré sa mi stali, k tým sa potom môžem dostať zase v nejakom inom videjku. Ale ja som mala veľmi ťažké obdobie, hlavne to pubertálne. A aj v rodine sme to nemali veľmi, veľmi ľahké. Prežívali sme náročné situácie. Ja osobne by som o tom ani nemala problém hovoriť, ale nechcem narúšať súkromie členov rodiny mojej, niektorých. A viem, že v tom období som strašne volala, keďže mne sa vtedy ťažko veľmi fungovalo ako mladej osobe, tak som tak na Boha, tak som sa s ním tak rozprávala, že Bože, že to vážne, ty si dobrý, že keď toto a toto sa mi deje, že jak sa dokážeš na toto vôbec pozerať, že ma takto necháš, že takto som sa s ním deň čo deň rozprávala, až som bola v takom stave, že som povedala, že Bože, ak si, daj sa mi spoznať, lebo inak to akože nemá zmysel, že o čom je ten život. Ja som bola vždycky, ináč môžem povedať, že od mala hlboká. To, co som vždycky mala, mala som tú hĺbku, mala som, že vždycky som sa zamýšľala nad životom, že prečo sme tu, kam kráčame a tak. A to som bola malička. Čiže toto ja som v sebe mala. Ale nemala som to doťuknutie. Ja som mala akoby tú tmu, ako mala. Som prežívala vtedy to také ťažké obdobie. A bola som aj vo vzťahu, ktorý bol vtedy možno pre mňa takým únikom pred tým ťažkým, čo som mala, čo som si ja riešila osobne a do toho, čo sme riešili vlastne doma. Čiže ono sa to takto celé sklbilo a pre mňa to bolo emočne veľmi náročné obdobie. A za čo som strašne vďačná, že som mala nejaké to poznanie, že niečo tu je viacej, hej. Ja som nikdy nebola typ, ktorý by išiel do kostola, alebo skrátka nejako
len technicky, že mňa niekto prinútil, ja som toto neznášala, niekoho nútiť chodiť do kostola, alebo proste, že je to nejaká rutina, no tak idem do kostola. Ako pre mňa toto je o ničom. Mne toto osobne by v živote asi Boha nedalo do života. Akurát som za to vďačná, že ma to akoby, že som vedela o nejakom kostole, ale kostol z vás nespraví dobrého človeka, alebo kostol z vás neurobí, ako by som to povedala, že niečo alebo nejakého človeka s názvom veriaci človek, hej. Pre mňa je to vždy o osobnej skúsenosti a ja viem, že som sa obrátila v tom vzťahu tomu prvému priateľovi, my sme boli kdesi vonku a ja som sedela na kolenách a ja som sa úplne z ničoho nič rozplakala. Ja som mu ináč aj hovorila vtedy ten taký, čo tomu všetko predchádzalo, lebo on pozeral na mňa ako puk, že čo sa stalo. Ja som sa mu rozplakala na kolenách a ja som mu povedala len, že zrazu, že s Bohom to má zmysel. Mňa zaplavila taká neskutočná láska, také teplo, ja to neviem popísať, to každý musí, podľa mňa len človek, ktorý zažije niečo takéto silné a osobné, vie pochopiť to, čo hovorím, alebo skrátka žije z toho a aj v tej viere potom ďalej není taký zaseknutý. Ja sa nefixujem len, že toto je pravda, a len toto je cesta. Ja som veľmi otvorený človek. Nie je jedno, či ma druhý budú za to súdiť, že sa na veci pozerám inak, pretože ja viem, že ten Boh je so mnou a on si ma osobne vedie a aj keď to není podľa predstav tých iných ľudí a nejakej štruktúry, systému, to neznamená, že ten Boh so mnou není. On je so mnou neustále, ja ho vnímam vo svojom živote a cítim ho. Normálne mne až slzy idú do očí, pretože je to pre mňa veľmi silné a je to pre mňa tá pravda, ktorú ja viem, to, že moja pravda, tak, ale je tak. To niečo, tá osobná skúsenosť je niečo, prečím ja mám akoby taký, nie že rešpekt, ale viem, že to viem. Tak, ja nie, že možno, myslím si, ale ja to viem a práve preto sa nebijem do prs ani za to, že takto tie veci musia byť, pretože nemusia. My sme tak rôzni a tak individuálni, že tie cesty k Bohu a k tomu niečo viac sú totálne rôzne. Môžeme to vidieť, to sú všetko len nejaké systémy pre mňa, ja za seba to vnímam len nejaký systém, ktorý ti môže dopomôcť k tomu, sa k tomu Bohu nejako priblížiť, ale môj osobný názor je, že pokiaľ človek nemá osobnú skúsenosť, netúži potom tak úprimne zo srdca, tak nie, že by niekto len rozprával o tom, aké je to úžasné a akože aký je Boh fantastický a ja len toto počúvam a ruka hore, aleluja a ja neviem čo. Mne by toto mohlo ako 10 ľudí, takto by som sa na nich pozerala, že či mne šibe. A že akože by som to nezobrala. Takže ja vychádzam zo seba. Ja o tom nehovorím ani všeobecne, ale veľakrát sa ma ľudia pýtajú, čo ma poznajú, či už z roboty, alebo sa s nimi náhodne stretnem. Niekedy mi tak povedia, že ide zo mňa niečo iné a že vlastne, že čo to je, že oni to nevedia popísať. Stalo sa mi niekedy, že som proste bola v obchode a prišiel mi len niekto povedať, že ja tu cítim tak neskutočne dobrú energiu, že ja tu chcem byť, že ja tu proste mne sa nechce ani odtiaľ to odísť, alebo že to bolo tak silné a ja tomu ani nie som schopná uveriť, že čo, že však ja som úplne normálny človek, že jednoducho
ako normálny človek, ktorý len chce, aby sa niekto niekde možno dobre cítil. Ja nie som žiadny spasiteľ ani nič, ale že veľmi často sa s tým stretávam. Že ľudia mi toto hovoria a ja sama neviem vlastne, ale vnímam tú takú moju zmenu zmýšľania a zmenu života od toho momentu, kedy sa mi stalo toto. A ja som vtedy pochopila, že iba s Bohom to má zmysel. Že jednoducho všetko je márne, akoby márna sláva, plná tráva, úspechy, sláva, peniaze a podobne toto všetko. Že je to fajn, ale není to ten zmysel, hej? Že mne to zrazu zaklaplo a tam sa začala na tých mojich, na to, jak som sedela tomu mojemu chalanovi prvému na kolenách, pre mňa to bol zlomový bod zmeny môjho života. A odvtedy sa začala taká tá moja cesta, ktorá je len tou mojou cestou a som typ, ktorý vždycky pôjde tou svojou cestou, nepôjdem stádom, pretože my sme tak individuálni a ja si nemám právo povedať a nedovolím si druhému radiť, že takto ty niečo musíš robiť, alebo takto, lebo nikto nie sme Boh. Mne sa vtedy akoby v tú sekundu premenilo tak neskutočne srdce, že aby som zrazu v ten moment, čo som zažívala, ten neskutočný príval tej lásky, že to bola taká sila, že proste ja som zrazu by som išla do každej väznice asi, alebo do každého, každému povedala, že proste prestan sa trápiť, že každý sa môže zmeniť, že to má zmysel, že láska má, že úplne to je ten, ani, není to eufória, lebo pre mňa to bolo niečo, niekto zažíva aj takúto eufóriu, keď takéto niečo prežije. Ja si dám len kávičku, sekundičku. Teraz zoberiem. Že niekto prežíva neskutočnú eufóriu, ale u mňa to bolo. Ja normálne cítim, že keď o tom hovorím, že mám z toho normálne takú bázeň, alebo ako by som to povedala, že nie som úplne, že ma to dvojíma. Takže to zalúbenie sa akoby. Áno, trval to možno taký ten stav, že áno, zrazu to má zmysel. U niekoho dlhšie, u niekoho vôbec, možno len deň. Ja som bola v takomto pocite 2 týždne, ale tá skúsenosť toho, ja som za to strašne vďačná a myslím si, že je v takýchto veciach je strašne dôležitá, zase používam strašne veľmi dôležitá otvorenosť. Otvorenosť srdca a veľká túžba to chcieť zažiť. Akože ja nehovorím, že Boh má svoje načasovanie a svoje akoby cesty, ktoré si on používa, ale ja som u seba vtedy vnímala neskutočnú túžbu. To bola taká úprimná túžba, že keby nebolo tam z tej kusúho. mojej takej pretvárky, že to bolo čisto. Čisto. Čiže ma to až dojíma, ja sa ospravedlňujem, mňa to až tak dojíma, že čiže tam nebol kus mojej pretvárky, tam bola proste čistota toho, tej túžby a toho úmyslu. A podľa mňa preto sa mi to aj vlastne takto stalo. Lebo ja som povedala, že buď alebo ja som proste sa s tým neparala, že buď to bude, buď sa mi dáš spoznať, alebo to nemá zmysel, skrátka. No a mala som teda to šťastie. No a to vlastne mi zmenilo ten život k lepšiemu. To bol ten prvý akože bod, hej. No a tá cesta išla ako ďalej a ide stále ďalej. A veľmi vnímam, ako dôležité ísť sám za seba v tom vzťahu s Bohom, že neistým netlačiť sa do toho, že za to, že niekto proste vás bude nútiť, že ty musíš absolvovať 3 pobožnosti, musíš od rána do večera sedieť akože v kostole a že toto je náboženstvo alebo že toto je život s Bohom.
ja osobne nejdem proti tomu, čo nie som schopná akceptovať. Ja nejdem... mňa nedonúti niečo robiť niečo, čo vnútorne neprecítim úprimne. Ako by som to povedala, tu nejde o to, že mať eufóriu, mať z niečoho zážitok. Nemyslím to v takomto pojme. Ja, keď počujem niečo, alebo vidím tam nejakú manipuláciu, alebo niečo, čo so mnou jednoducho nerezonuje, tak ja od toho musím odísť. Jednoducho ja v tom neviem byť. Ja robím veci, ktoré mne pomáhajú a musia to byť veci, s ktorými duševne súladím a súzniem. To nemôže byť niečo, čo mi niekto nadiktuje, že takto to bude. Toto ja som dosť proti tomuto, pretože ľudia milióny, však miliardy, hej, nie že milióny, a veľký rešpekt mám voči Bohu aj v tomto smere, aj voči tomu, čo poviem. Pretože ľudia vypúšťajú také súdy z úst a neskutočne vedia odpáliť ľudí iných a so svojou cestou a môžu ísť ďaleko úprimnejšou cestou k tomu Bohu, ako nejaký, čo sa bijú do prst, akí sú úžasní veriaci a tvária sa ako najsvetejší ľudia vo vesmíre a nikto nie sme dokonalí a svätí. Takže pozor na pýchu. A mňa to vie až tak... nie je to normálne ľúto a preto podľa mňa je to aj tak, že ako to je, že ľudia z kostolov odchádzajú a bude sa to diať viac a viac. Už Srholec to hovoril. Srholec je jeden z mojich obľúbených takých antisystémových kňazov, ktorý bol pre mňa, aj čo som čítala knižku, takým symbolom ľudskosti a chlapa, že ostal chlapom s dobrým srdcom a bol veľmi ľudský. On bol veľmi ľudský. Nepoznala som ho osobne. Teraz to tu nechcem rozprávať, nejaká táto, čo ho poznala osobne, ale pre mňa on je taký príklad troška antisystémového človeka a veľmi sa mi to páči, že zachoval si tú svoju pravú tvár. A je veľa ľudí, ktorí poukazujú na isté veci a sú zašliapovaní, lebo idú proti systému a ja naopak, ak je to fajn vec, ktorá by stála za zváženie, tak myslím si, že aj tie systémy by mali tých ľudí konečne začať počúvať, lebo to nemusí vôbec dopadnúť dobre. Ale budú si potom môcť za to sami. Takže stále je to samozrejme o tom, že začína to vždycky od nás a názory môžeme mať všetci rôzne. My tu nie sme od toho, aby sme nútili alebo vnúcovali naše názory niekomu inému. Ja moje názory nikomu nevnúcujem. Mne nevadí žiaden človek, ja nemám problém s nikým, pokiaľ ten človek nemá problém nejakým spôsobom so mnou, že nevyvoláva nejakú nevraživosť, nejakú závisť, nejakú pomstichtivosť neprávom voči mne. Ja sa voči takýmto veciam aj ako viem postaviť a za isté veci by som asi bola ochotná aj nie že položiť život, ale za tú svoju pravdu a moje presvedčenia. Nenechám sa akože byť, hej, pokiaľ by sa mi diala krivda, ale ja mám skúsenosť, že práve mám dobrú skúsenosť s ľuďmi, hej, že takú, ktorí nie sú, že závidia, hej, že nevidia len ten povrch alebo niečo, ktoré ma poznajú hlbšie a sú to také iné typy ľudí, tak väčšinou tie vzťahy mám fakt akože super, za čo som strašne vďačná, ale čo sa týka tých takýchto vecí sa viem tomu vlastne postaviť. Takže nemám rada, keď niekto si presadzuje názory a prezentuje to ako pravdu. Pretože pre mňa je to aj neúcta voči, pre mňa je to takým akoby
symbolom neúcty voči iným ľuďom, že za každú cenu si hovoria to svoje, ale treba rešpektovať aj inakosť iných ľudí a to, že nie každý to musí mať, ako to mám ja. Takže ja len hovorím, zase ako som aj včera spomínala, že sama za seba, zo svojich skúseností, to, čo som ja zažila, a ja teraz nebudem za to hovoriť, že mám patent na pravdu, ale vychádzam z toho, čo som ja zažila a nebudem sa ani na silu nútiť príjmať niečo, čo mne je proti srsti, čo neviem uchopiť. To by bolo pre mňa, pre mňa by to bola pretvárka. Ja by som sa pretvárovala, že robila by som nejakú rutinu, rituál, ale bola by to pre mňa osobne pretvárka. A ja by som so sebou tak nevedela existovať. Takže tak, toto som ja proste. Takže tá zmena sa mi začala týmto zážitkom a odtedy začala tá moja cesta a práve aj preto robím tieto videá, aby ľudia neustrnuli v nejakom vzorci, ktorý je nám predkladaný, že len takto tie veci musia byť, pretože vôbec nemusia. Svet nie je len čierno-bielý, svet je plný farieb a jednoducho nefungujú veci len dvojakým spôsobom, že z extrému do extrému, že buď tak toto je, alebo tak toto je. A však toto bolo v histórii, však aj tie systémy, hej, teraz je všetko dovolené, predtým to bol komunizmus. Zase extrém, hej. Toto vôbec nie je cesta. Cesta je hľadať riešenia, hľadať to, čo ľudí spája, nie to, čo ich rozdeľuje. A vždy sa cesta dá nájsť. A o tom to je. O tom to je. Takže toľko to o mne, aby vás hlava nebolela zo mňa. Celkom ma to aj emočne zasiahlo, keď som tak spätne o tom hovorila. Musím sa priznať, že som si myslela, že nebude to také emotívne, keď o tom budem hovoriť pre mňa osobne. Ale rada som si to znovu takto zvedomila a pripomenula. Tak pre tých, ktorí sa pýtali, že či vlastne verím, ja sa tým ani netajím. Takže ja určite verím. Ja nie, že verím, ja viem. Ale moje predstavy Boha, moja skúsenosť s ním je mnohokrát iná, ako mi ju predostierajú iní. Mnoho ľudí má Boha za nejakého sadistu alebo trestača ľudí, alebo proste dávajú mu neskutočné prívlastky, ktoré sú až také bolestivé počuť, aj keď mám preto vlastne pochopenie, lebo oni to nevedia inak poňať a snažia sa možno za niektoré veci nájsť vinníka, ale Boh to vlastne není, pretože Boh chcel vždycky dobre, lebo Boh je láska, Boh chcel vždycky, aby sme sa mali dobre, aby sme boli šťastní a to zlo si robíme my sami, ale aj je tu žiaľ Bohu aj to zlo. Ale je na nás, čo my tvoríme, čo my si vyberáme a tak ďalej. To už by bolo na ďalšiu debatu. Ale chcela som len povedať, že nenechávam sa ani ľuďmi do krvi presvedčených a veriacich, čo akoby ma išli poučovať, že ako čo presne mám robiť. Ja som otvorená diskusii a iným pohľadom. Ja sama rada mám rôzne príbehy ľudí a mňa to zaujíma, ale už keď cítim, že je za tým tlak a presviečanie mňa, že len tí ľudia majú pravdu, a že len takto sa veci musia robiť, tak ja od toho utekám. Možno je to aj tým, že som baran, ako, aby ste si nemysleli, nie som na žiadne veštenie, ani takéto, ja to volám nie, že z prostosti, ale neriadím sa takýmito vecami, ale baran, sú isté veci, že, ktoré naozaj o mne sedia aj z tohto znamenia, že som slobodomyselná, alebo ako by som to povedala, že strašne mám rada slobodu.
a neviem vydržať niekde, kde sa cítim neslobodne. Neviem, ja utekam. Ja proste utekam. Ja keby som nedokázala žiť niečo, čo by mi niekto nariadil, a ja by som s tým nebola vnútorne stotožnená, ja by som ušla, ja by som asi hľadala každú možnú cestičku, aby som mohla ujsť. Takže to som ja, možno mnohých tým odradím, ale to som proste ja. Takže tak. Budem končiť, lebo mám 11:51, to je už tretia časť, ktorú vlastne nahrávam. Tak budem končiť. Majte krásny deň. Ak sa vám toto videjko páčilo, budem rada, keď mi dáte vlastne svoj like, prípadne napíšete nejaký komentár alebo stlačíte tlačítko odber. No a ja sa budem potom ďalej venovať tým témam, čo mi poprichádzali. Budem sa snažiť aj nejak vymysleť niečo zaujímavé pre vás, či už s kamarátkami, alebo ja uvidím. Takže tak, majte sa krásne zatiaľ. Ahojte.